Pimp My Ride. V češtine Vyšperkuj mi káru. Vítejte v pořadu Vyšperkuj mi káru. Legenda hovorí, že v slovenčine by to bolo ešte lepšie. Vítajte v relácii Človeče, vytuninguj mi moje fáro. Ty na nič hodný galgán, sakra, idú poliši, tak odhoď tú búchačku, inak sme v kaši. Pre tých, ktorí nevedia, Pimp My Ride bola americká reality show vysielaná počas zlatej éry MTV. Zjednodušene, hľadali ľudí, ktorí jazdili na totálnych šrotoch a v dielňach som zajebal. V dielňach im prerobili auto a hľadali ľudí, ktorí jazdili na totálnych šrotoch. Hľadali ľudí, ktorí jazdili na totálnych šrotoch a v dielňach West Coast Customs alebo Galpin Autosports im auto prerobili. Často sa pritom zameriavali na hobby alebo povolanie účastníka. No, niekedy až príliš. Sestričke Teréze napríklad do auta najebali CTčko. Nechcem vedieť, čo by im povedal, a keby mohla hovoriť to, čo má práve na srdci. Na druhú stranu, vďaka tejto prerábke aspoň mohla zistiť, či to nie je náhodou šelesť. V tretej sérii napríklad Sáre nainštalovali do korby biliardový stôl, čo je celkom fajn, pokiaľ nemáš odohrať loptičku z tejto strany. Tak chlapi, máme tu Nejta, ktorý hrá v rockovej kapele, takže čo by sa mu do dodávky najviac hodilo? Nejaký priestor na bicie. Aha. A čo tak vlastné štúdio? OK. Ja som jednoznačne za karaoke. To všetko znie úplne skvele. Ale my mu tam najebeme výrivku. Úplne chápem, že ak jazdíš na pohrebáku ako Andrew, tak z času na čas dostaneš chuť aj na niečo teplé. Ale truhla, v ktorej sa po otvorení nachádza grilovacia sada aj s horákmi. Hej chlapi, máme tu Roberta, ktorý sa riadi heslom Čo sa stane vo Vegas, ostane vo Vegas. Ako mu môžeme dojebať auto? Mad Mike, čo myslíš ty? No jednoducho budeme ešte pritrtkanejší ako po minulé diely. Výsledkom boli rovno 3 skvosty tejto prerábky. Výfuk, z ktorého šľahali karty. Na to už ani nemám čo povedať. Hrací automat na boku dodávky, kde si mohol vyhrať vlastné peniaze. No a vo vnútri klavír. Objavili sa tam aj bizarnosti ako napríklad fontána na čokoládu, terarium prehada, odšťavovač. No a keď sa raz budeš cítiť zbytočný, tak si spomeň na obrazovky na blatníkoch. Aj keď na tie sa dá aspoň pozerať. Veľké ale. Táto show má aj veľmi zaujímavé pozadie, o ktorom málo ľudí vie, a preto ak na tomto videu bude aspoň 17 lajkov, dám on video, kde sa pozrieme bližšie na zuby relácií